záľudných. Keď náhle stíchne vták, seba strácaš v zrkadlách. Pre tie chvíle Pán dieťa dáva nám. V očiach má nádej hviezd, po cestách nás prišlo viesť. Svet lásku má, aniel píše krídlom zo pár viet. Tie dávne piesne necháš znieť, svet lásku má. Svet lásku má. Pozri, nosí krásnu detskú tvár a dní, čo máme, je len pár. Svet lásku má. Když byl vítr v nás, střepy prázdných vás a housle v závějích, někdo věčný na nás dí. Opět máš chuť žít, vždyť je láska štít, radostné trápení, uvěřte dávným znamením. Svět lásku má, ač má jenom sílu motýlí. Kdo věří v ní, se nemýlí, svět lásku má. Svět lásku má, víš, není už jen v dávných pohádkách a z výše slétla na tvůj práh, svět lásku má. Anche il proverbio dice che solo in amore la vita è felice. Il vero amor non si compra né vende, vince amor. Il più bello è quel per i giovani nostri di ogni età, ma i bambini cari sono il colmo di felicità. Všetkých vás tu vítam na 15. ročníku, 14. Československom dobročinnom výstupe na horu Pilatus. Ja by som tento rok chcel tak trošku netradične a chcel by som si uctiť pamiatku jednej našej dobrej kamarátky Peti, ktorá tu už bohužiaľ nemôže byť s nami. Ďakujem. Ja by som chcel tu privítať pre aj mňa, aj nás veľmi dôležité osoby. V prvom rade teda by som chcel privítať pani veľvyslankyňu Slovenskej republiky, ktorá nás poctila svojou návštevou. Ďakujem veľmi pekne. Mene veľvyslanectva Slovenskej republiky vo Švajčiarskej konfederácii a vyčešancom kniežatstve. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za možnosť mať záštitu na týmto podujatí. Keď vás vidím v takomto množstve, som úplne nadšená a tá podpora, ktorá všetkých chorých a rodín chorých detí, ktorá z vás žiari, tak je to skutočne niečo.
Ďakujeme. Ďalej poprosím Andrejko, ty si tu už mala byť so mnou, poď sem. Toto je totiž to, prosím vás, mladá pani, ktorá tu, ja som spomínal aj minulý rok, že ona tu môže za veľmi veľa vecí. Vďaka tejto sympatickej pani sa nám darí Československý dobročinný výstup na Pilatus organizovať. Ja už ako som spomínal, nežijem v Švajčiarsku. Takže Andrejka nám to tady všetko sprostredkováva, všetko tu zariaďuje, takže veľká vďaka aj tu pre Andrejku. Ja by som teda rada sa všetkým poďakovala. Aj by som rada niečo viacej povedala, ale to nedovolí. Ja by som teda ešte raz veľká vďaka všetkým a ďakujem ešte raz. Ďakujeme! Ďalej, my sme tu boli vo februári s manželkou na plese a my sme tu stretli jednu veľmi zaujímavú osobu a pre nás je to taková veľká vďaka, že tu je, pretože nie len pre nás, ale myslím, že pre vás všetkých je to, pre veľa z vás je to také detstvo, keď vám poviem, koho sme sa pozvali, ako sem prišiel. Takže poprosím Janku Náďovú alias Arabelu, aby sem prišiel za mnou. Ja chcem sa strašne vám poďakovať za pozvanie. Verím, že všetci vám páči a očakávali ste určite, že príde Arabela s prsteňom. Áno, áno, plášťom! Ale keďže prsteň nemám, na rok, odviezla som sa lanovku, pretože ja už som predsa len trošku ten starší ročník a tam ma bolí, tu ma bolí, ale chcela som byť s vami, chcela som to raz zažiť a vlastne prispieť i svojou osobou k tomuto nádhernému pre nás všetkých, aj tých, čo tu žijeme, aj tých, ktorí ste prišli do Slovenska, z Čiech, alebo z Rakúska, odkiaľkoľvek. Je to famózne, je to pre mňa nezabudnutelný zážitok, ktorý som ešte nezažila a dúfam, že nie som tu poprvýkrát. Hovorí sa vždy, že to najlepšie nakoniec. A tento rok to nebude takisto výnimka, že posledné 3 roky sa nám podarilo nielenže pozvať, ale podarilo sa nám dotiahnuť aj vyliečené deti z onkológie. Takže poprosím pánsku Kristicu, poďte sa za mnou. Toto sú naozaj tie naše najväčšie celebrity, kvôli ktorým to robí. Oni teda tým všetkým prešli a už sú vyliečení a majú znovu štartovacú čiaru, ale je veľa detí, ktorí práve teraz sú v nemocnici a čakajú na to. Takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Zbierku, ako za posledné 3 roky robili deti z onkológií, či už z Čiech alebo z Banskej Bystrice, hovorili sme, že tento rok nebude výnimka. Dám šiltovky a komukoľvek o Janžovom kvíčku môžete odovzdať príspevok v akejkoľvek sume. Plná čiastka pôjde na detské onkológie, som spomínal, Banská Bystrica a Brno. Ešte by som chcel poďakovať veľmi pekne jednej osobe. Neviem, či tu je Peťka Saviňo. Je tu, tak poď prosím ťa, Peti. Peťka, kto nepoznáte, tak toto je Peťka Saviňo a ona môže prosím vás pekne za to, že ešte nezačal výstup a my už sme mali nazberanú rekordnú čiastku peňazí. Vďaka tejto sympatickej pani, ktorá sa stala našim sponzorom a generálnym partnerom pre tejto rok, ja jej veľmi pekne ďakujem a dúfam, že naša spolupráca bude pokračovať. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Aniel píše krídlom zo pár viet, tie dávne piesne nechá znieť, svet lásku má. Svet lásku má. Pozri, nosí krásnu detskú tvár a dní, čo máme, je len pár. Svet lásku má. A dní, čo máme, je len pár. Svet lásku má. Vince il nostro amor. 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 Svet lásku má. And one day you realize it was never about the big things. You realize it's actually about the little moments that feel like magic.